Ahojte, erkári, ahojte, koledníci dobrej noviny. Pozdravujem vás a želám vám dobrý štart v roku 2021. Chcem sa vám najskôr zo srdca poďakovať za vašu účasť na koledovaní dobrej noviny, za vašu odhodlanosť a tvorivosť, ktorú ste aj v týchto ťažkých podmienkách ukázali. Vedzte, že žiadne úsilie, akokoľvek malé, ak je robené z lásky k Bohu a k blížnemu, nezostane nepovšimnuté a nezostane bez odmeny. Pred nami sú možno rovnako náročné mesiace, ako tomu bolo v Lani. Preto vás pred slávením Nedele Božieho slova povzbudzujem, aby ste sa dobre vyzbrojili, ako nám to radí aj svätý Pavol. Bedrá si prepášte pravdou, oblečte si pancier spravodlivosti a obujte si pohotovosť pre evanielium pokoja. Pri všetkom si vezmite štít viery, a zoberte si aj prilbu spásy a meč ducha, ktorým je Božie slovo.